Mladosť je ideálny vek na plánovanie dôchodku. Čo teda treba robiť, aby ste si dôchodok užili? Vítam vás pri počúvaní tohto podcastu. Moje meno je Zuzana Síkorová a zaoberám sa sprostredkovaním finančných produktov Unika. Dnešný podcast bude o dôchodku z pohľadu mladého človeka. Hneď na úvod vám dám jednu otázku. Ako si predstavujete svoj dôchodok? Pokojne si to predstavte v plnej kráse, vo farbách a v predstave si to naplno užite. Ale pozor, ak si predstavujete, že váš dôchodok bude horor, nepredstavujte si to vo farbách, ani si to neužívajte, či skôr neprežívajte to. Na toto malé cvičenie predstavivosti v tomto prípade zvolte predstavu, aké by to mohlo byť, keď budete zodpovední a využijete ten dlhý čas, ktorý pred sebou máte, rozumne a urobíte kroky, ktoré vám tú predstavu naplnia. Ak ste práve skončili školu, nastúpili ste do prvej práce, možno podnikáte a platíte výdavky zo zarobených peňazí. V tejto fáze vášho života sa vám pravdepodobne dôchodok zdá príliš vzdialený. A práve váš vek je ideálnym obdobím, aby ste začali zhodnocovať svoje peniaze. Ak začnete teraz investovať, môžete si vybudovať finančnú rezervu, aby ste si mohli užívať svoju starobu. Doteraz všetko za vás platili rodičia. Teraz je to na vás. A nie je to málo, však. A prvé zárobky nebývajú vysoké. A preto si musíte dobre premyslieť, aké výdavky sú pre vás dobré a čo si môžete dovoliť. Máte však veľký bonus. Máte čas. Čas, kedy môžete zhodnocovať svoje financie. 40 rokov je dosť dlhá doba na to, aby ste nadobudli zabezpečenie a nemuseli sa obávať, že starobu prežijete v strese z nedostatku. Keď sa v starobe zobudíte a zistíte, že ste na starobu zabudli, už toho veľa nevykuzlite. Preto práve teraz je ten najlepší čas. Ideálne je, ak od prvého nástupu do zamestnania myslíte nielen na zabezpečenie príjmu, ktorým je životné poistenie, ale aj na sporenie alebo investovanie na dôchodok. Keď sa pozrieme na vývoj verejných financií, je viac ako pravdepodobné, že dôchodok bude nižší a vyplácaný od vyššieho veku ako doteraz. Bude to skôr životné minimum a budete sa musieť poriadne uskromniť. Takže viac ako inokedy bude záležať na individuálnom zabezpečení každého človeka. Urob si sám funguje vždy. Druhý pilier. Niekým zatracovaný, iní ho využívajú. Asi nikto z mladých ľudí si dnes nemyslí, že na spokojný a zabezpečený život dôchodku mu bude raz stačiť suma, ktorú by dostával od štátu, teda z prvého piliera dôchodkového poistenia. Peniaze, ktoré mesačne odovzdávate zo svojho zárobku štátu v sociálnom poistení, sa okamžite míňajú. Aj na vyplácanie súčasných dôchodcov. Dnes je už jasné, že tento stav nie je dlhodobo udržateľný. Čo myslíte? Od koho raz budete dostávať peniaze vy? Nebudem vás tu nudiť číslami a percentami. S určitosťou však budeme na dôchodku dlhšie a bude nás viac. Z toho vyplýva, že v čase, kedy pôjdete na dôchodok vy, nebude žiť dostatok produktívnych ľudí, ktorí by svojimi odvodmi naplnili truhlicu, z ktorej sa bude vyplácať váš dôchodok. Pre lepšiu predstavu. Pred 10 rokmi pracovalo približne 5 ľudí v produktívnom veku na jedného dôchodcu. Dnes je to 3,5 človeka. A predpoklad je, že v roku 2050 to bude 1,8 človeka. Preto by sporenie v druhom pilieri malo byť na prvom mieste už v mladom veku.
Poznáte 6 výhod sporenia v druhom dôchodkovom pilieri? O druhom dôchodkovom pilieri je dobre vedieť niekoľko faktov, ktoré ho vystihujú a ktoré v mladom veku, ale i počas celej doby sporenia hovoria pre vás. Takto ich uvádza Asociácia dôchodkových správcovských spoločností. Prvá výhoda. Dlhodobosť a automatickosť. Príspevky na starobné dôchodkové sporenie sa platia z povinných odvodov každý mesiac a priebežne sa investujú. Peniaze sa teda do druhého dôchodkového piliera ukladajú automaticky každý mesiac a deje sa tak dlhodobo. To zabezpečí postupné budovanie vášho kapitálu aj napriek rôznym krátkodobým výkyvom na trhu. Druhá výhoda. Efekt zloženého úrokovania. Viete, aký je princíp zloženého úrokovania? Spočíva v tom, že okrem vložených peňazí sa po vyše roku sporenia začínajú úročiť už aj úroky z vašich vkladov. Výrazný efekt v porovnaní s jednoduchým úročením sa začína prejavovať skoro už po 10 rokoch sporenia. Tretia výhoda. Osobné vlastníctvo. Nasporený majetok je na vašom osobnom účte a je vaším osobným vlastníctvom. Štvrtá výhoda. Daňová efektívnosť. Na rozdiel od podielových fondov alebo vkladov v banke sa do druhého piliera investuje z hrubej mzdy. Investujete teda efektívnejšie. Piatá výhoda. Nízke poplatky. Druhý pilier má absolútne najnižšie poplatky za správu úspor na Slovensku vôbec. Vo výške poplatkov víťazí v porovnaní s inými finančnými inštitúciami, ktoré ponúkajú podobné finančné produkty, ako sú napríklad efektívne investovanie a podielové fondy či doplnkové dôchodkové sporenie. Šiesta výhoda. Dedenie úspor. Úspory v druhom pilieri sú vašim majetkom a v prípade, ak by ste sa aj nedožili výplaty dôchodku, sú predmetom dedičského konania. Viete, čo je vekový automat? Bude za vás pracovať pre lepšiu budúcnosť. Druhý pilier má jeden pozoruhodný nástroj a tým je tzv. Predvolená investičná stratégia PIS. Viem, možno máte úplne iné starosti či záujmy, nie aby ste sa zaoberali nejakými dôchodkovými fondami. A možno len nemáte čas ani chuť venovať sa tomu. Obrovskou výhodou PIS je, že všetko zariadí automat podľa vášho veku. Čo to znamená? Znamená to, že vaše úspory sa na jej základe rozložia medzi dlhopisový, garantovaný a investový negarantovaný dôchodkový fond v závislosti od vášho veku. Ak vstúpite do druhého piliera, automaticky sa stávate sporiteľom v predvolenej investičnej stratégii. Predvolená investičná stratégia je určená zákonom. Zároveň však platí, že o rozložení svojich dôchodkových úspor môžete sami aktívne rozhodovať, a to presunmi financií medzi dôchodkovými fondami. Portfólio manažér Unika Erik Osuský to vysvetľuje takto. Ak teda vstúpite do druhého piliera, sprostredkovane budete vďaka automatu investovať do spoločností, ktoré sú synonymami pokroku, aktuálnych trendov, a ktorí sú lídrami vo svojich oblastiach podnikania. Takže zarábajte s výrobcami mobilov, AI, sociálnymi sieťami či elektromobilmi. Viete, ktoré firmy majú podľa investorov budúcnosť? Mobilné telefóny a technológie sú dnes neoddeliteľnou súčasťou našich životov. Akciové dôchodkové fondy majú preto relatívne vysoké zastúpenie akcií firiem ako Apple alebo Samsung. A už asi nikto nepochybuje o budúcnosti umelej inteligencie.
majetku dôchodkových fondov je zastúpená jedna zo spoločností, ktorá sa vďaka svojej dominancii v oblasti AI čipov stala jednou z najväčších firiem na svete. Nvidia. Je vôbec niekto, kto nepoužíva sociálne siete? Možno nejaké mini percento by sa našlo. Významnú časť akciového trhu predstavuje Facebook, ktorý vlastní okrem iného aj Instagram a WhatsApp. V penzijných fondoch teda hráte s veľkými hráčmi. Vo vyspelých ekonomikách je štandardom, že akcie veľkej časti firiem sa verejne kupujú a predávajú na akciových trhoch. Úspechy a napredovanie týchto spoločností sa teda logicky premietnú aj do vývoja vašich úspor. A čo radia finanční analytici? Ak sa nechcete iba slepo spoľahnúť na to, že o mnoho rokov štát určite bude stále schopný zabezpečiť vám dostatočne vysoký starobný dôchodok na dôstojný život, rozložte svoje budúce zdroje, okrem štátneho dôchodku, na viacero častí. Ako? Najlepšie medzi druhý pilier, tretí pilier a tiež do vlastných investícií, napríklad v podielových fondoch. A k tomu, pre zabezpečenie prípadných nepriaznivých udalostí, pridajte poistenie. Toto radí Erik Osuský, portfólio manažer Unica DSS. Na čo si dať pozor? Starobné dôchodkové sporenie je dlhodobou formou investovania a spoločnosť Unica DSS, akciová spoločnosť, upozorňuje všetkých sporiteľov v kľúčových informáciách o dôchodkovom fonde a v štatúte dôchodkového fondu na minimálnu odporúčanú dobu sporenia. Pred každou zmenou je potrebné si preštudovať uvedené dokumenty na www.unica.sk. Tieto odkazy vám uverejním aj pod týmto podcastom, aby ste sa dostali ľahšie ku kľúčovým informáciám o dôchodkových fondoch a taktiež k tým štatútom. Poďme ďalej. Taktiež je dôležité uvedomiť si, že s uzatvorením zmluvy o starobnom dôchodkovom sporení s dôchodkovou správcovskou spoločnosťou Unica DSS AS je spojené aj riziko a doterajší alebo propagovaný výnos portfólia dôchodkového fondu v jej správe nie je zárukou budúceho výnosu portfólia dôchodkového fondu. A činnosť dôchodkovej správcovskej spoločnosti Unica DSS AS je pod dohľadom Národnej banky Slovenska. Čiže tieto fondy sú naozaj kontrolované a sú určené na to, aby vytvorili dostatočnú rezervu na váš dôchodok. Samozrejme, vždy je pri investíciách aj nejaká miera rizika, ktorú si treba uvedomiť. Verím, že tento podcast bol pre vás prínosom. V prípade, že by ste radi dôchodkové sporenie, druhý či tretí pilier založili, lepšie zhodnotili vaše financie zmenou stratégie alebo pridali osobu, ktorá zdedí vaše úspory, som vám k dispozícii. Prečo si vybrať mňa? Rada komunikujem s ľuďmi. Snažím sa vytvoriť atmosféru, aby ste sa dobre cítili a našli sme naozaj produkt, ktorý vyhovuje práve vám. Starám sa o vás aj po uzatvorení zmluvy. Neviete, čo robiť pri poistnej udalosti? Zavoláte mi. Vybavím za vás všetko, čo je treba. A vy budete robiť to, čo vás baví. So mnou môžete mať život jednoduchší. Je to na vás. Otázka na záver. Ako pomôžem? Kontakt na mňa nájdete v popise podcastu, rovnako ako odkazy na potrebné informácie k fondom. Majte krásny deň.